drží to jak zlatokopka pri... Dobre. Nabiješ za 30 minút a to je jedno. A Mini to vie, inak jazdiť nebudeš. Nech sa môžu zgrckať aj detičky. A otvoríš si okno. Stále veľmi presvedčivá motokára. Mať vlastný ostrov je asi skvelé. Mať zdieľaný ostrovček v meste, takýto, pre nás všetkých, je reálne. A je to pekné. A keď máme pekne okolo, tak máme pekne aj vo vnútri. A Mini to vie. Aj preto nám slovenský importér BMW a Mini túto Urban Lúku v Bratislave postavil. Tak teda, ďakujeme. Ale teraz mi vyvstala taká otázka. Či to takto nestačilo? A či bolo nutné tú lúku strčiť aj do toho najlepšieho, čo Mini kedy vypustilo na svet? Výkon 258 koní a 350 Nm. Dobre. British Racing Green. Veľmi dobré. LED svetlá s podpismi vpredu aj vzadu. Žiarivo dobré. Minimalizmus, dedičstvo, jazdecký odkaz a budúcnosť. Elektromotor, čistý. Batéria 49,2 kWh. Nabiješ za 30 minút. Váha 1730 kg. Spotreba podľa metodiky VLTP. A to je jedno. Odpustím. Zrýchlenie 5,9, maximálka 200, ale áno! To ti normálne vyhodí guličky z hlavy. Takto sa cítia tí masochisti v centrifúge, keď trénujú na cestu do vesmíru. Ty vole, ale drží to jak zlatokopka pri... To je neuveriteľné. Volám to úplne šibnuto zatáča toto. Akože, OK, priznávam, uznávam, beriem. Nepovedal by som, že ťa električka dokáže takto vyťahať za uši. A ten podvozok, wow. A k tomu máš ešte tie 4 18-ky, také riadne mesité. A s tým sa už dajú robiť kúzla. Ečko je dlhé 3,8 metra, široké ako riadne auto a výška ideálna na nejaký liberálny nápoj. Ja neviem, kefír. Dojazd, ak budeš jazdiť takto, do 200. Ak budeš jazdiť inak jazdiť nebudeš. Čo je vo vnútri? Prekrásny volant s touto textilnou strunou. Harman Kardon Surround Sound System. Mini head-up display, ktorý chceš hneď vypnúť. 24 cm stred celého tohto mini vesmíru. A systém e-size aj na mieste spolujazdca. Nech sa môžu zgrckať aj detičky. Zásadné zistenia z testu sú: sedíš vyššie, ako by sa volantu žiadalo, lebo aj v maximálnej polohe je nízko. Alebo si pritučný. Že si pyšný na dizajnové páčky smeroviek a stieračov. Že keď dlho podržíš set, tak... Že pádlo boost ťa odmení graficky aj fyzicky. Oh, yeah. Že keď si kamoška zabudne kabelku na zadnom sedadle, musíš jej odklopiť. Nice. A že keď prší a otvoríš si okno, dostaneš záplavu pozitívnej hydratácie. Kokos, jak vyriešená tá strecha. Kufor má... No, má to kufor. Na skok? Jaj. Mini Experience Modes. Máš 7 jazdných režimov, ktoré sú krásne. A ešte sú krásne. Náladu ti dotvorí XL paket za 3. Panoráma, svetielka, tmavé okná vzadu, elektrické ovládanie sedadiel s pamäťou pre vodiča, interiérová kamera. Môžeš si cez apku pozrieť na diaľku, či si náhodou niečo nezabudol v aute. Cena 48 122. Stále veľmi presvedčivá motokára, nabíjacia karta Mini na 1 rok bez mesačného poplatku a uvedomenie, že elektrické JCV je lepšie ako žiadne JCV. Myšlienka na záver. Zlo vraj vzniká z prílišného usilovania o dobro.
Je to kliatba doby, ktorá vrcholí tým, že šialení vedú slepých.